Nazdar kamoši, v tomto krátkom videjku by som chcel pozdraviť Mareka Chlípka. Je to zakladateľ českej stránky spetsnaz.cz. Myslím, že mnohí z vás ho poznáte, ale určite sa medzi vami nájdú aj takí, ktorí ho ešte nepoznajú. No a práve vám teda by som ho chcel odporučiť. Môžete si ho nájsť aj tu na YouTube, jeho kanál. Stačí zadať Marek Chlíbek a už vám jeho videjka určite nájde. Ja osobne ich veľakrát sledujem, pretože sa zaujíma o podobné témy, ako sa zaujímam ja. Teda on sa zaujíma hlavne o prežitie v prírode. Je to skôr taký militári štýl, ale mne osobne sa tie jeho videjka veľmi páčia. Veľakrát tam človek načerpá cenné rady. Takže tí z vás, ktorí Mareka ešte nepoznáte, určite sa pozrite na jeho kanál. Myslím, že tam môžete natrafiť na zaujímavé informácie. Takže Marek, vďaka za to, že točíš tieto zaujímavé videjka pre nás. Pozdravujem ťa, aj tvoju priateľku, Alesu, zdar, všetko dobré.